skupiny sa gitarista naberá. Dnes ju hrá Mr. Habera. Mám aj malý taký blok, rád by som uviedol ďalší vlog. Oh, yeah. Dobre, aha. A ty už točíš. 3, 4. Práve, čo si sa dneska rozcvičil na dnešný výkon? Áno. Aj telom? To ne. No tak sa ideme skákať. Takže hlavou najprv kružíme. Tak. Ramena. Kolena aj palce. Myslíš, že tvoje oči pomôžu tvojmu úspechu? Lebo ja si myslím, že jednoznačne. No tak v holčičím partu poroty možná áno. Po atvárstne povedome. Čau. Ahoj, ja som Matúš. Ty si Krnčok Matúš. Oh, je. Yeah. A teba nepoznám, ja Oh. No, že ma to zavolalo. Každopádne celý čas sa tu snažíme zistiť, že či nás to niekto bude poznať. Keďže sme v Prahe, tak sme mysleli, že keď prejme hranice, že sa nám tu nestane, že nás niekto spozná. A už tu boli 4 a asi ľudia dokopy z tých 500, ktorí nás poznali, ale... No toto je prvý, čo spoznal mňa. Wow. A mňa nie. Robíš Superstar kvôli tomu, aby si mal potom veľké dievčenské publikum? Veľa peňazí. Hej. Je to jedno zlaté dielo. Za Dominikou. Dominika, she's a popular girl. Ahoj. Ty si vedela, že inak máme rovnaké topánky? Díval som sa na to. Tešíš sa? Bojíš sa? Jo, ale už sa nebojím, už som stres, že to trošku bolo, a to príde ešte. Ja sa bojím pri tomto interviu. Máš stres? Bojíš sa mne? Idem sa prezlieť, spotil som sa. Ďakujeme. Ti pekne, nalepil som sa trošku na tento kožený gauč, ideme preč. Ty si reálne spotený. Ja som fakt spotený. To sa nestáva často, že niekto spraví nátlak na Matúša. Pri tomto nám zaspievaš Wish You Were Gay? I can't tell you how much I wish I didn't want to stay. I just kinda wish you were gay. Hanka, táto kvetinka dnešná je pre teba. Lebo si naozaj krásne spievala. Slovenská Billie Eilish. Dávajte si pozor. Dávajte si pozor. Chcel mi ujsť. Nám ujsť. Ja musím na záchod. Ako sa máš, kamarát? Mám si dobře. Ja som Martin inak. Trošku preplnenej práve, som myslel, že na ten záchod pôjdu. Treba ti veľmi čúrať. A trošku jo, no, nebudu ti lhát. Ja sa ťa ešte spýtam, čo znamená vlastne tento kryštál, ktorý máš na sebe? Je to kryštál víťazstva? O, to si nemyslím, je to spíš kryštál lásky. Oh. Protože čekám na ženu a ona mi ho dala právě, když třeba bude meškat, což dneska mešká, tak aby se mnou byla, i když tady není. A okej. Okay. To je pravda, veľmi. Že právě teď tady stojí a masíruje mě. Tak, ďalej si presnovať, nebudeme. My ti držíme šťastnú cestu, drž palce. Drž mi šťastí. A... Držíme ti šťastie. Díky. Ako na slovensky, po slovensku. Ja som len, dievčatá, s vami chcel ešte dohrať tú našu obľúbenú rubriku Finish the Lyrics. Áno, dobrúče. A... Akože chcel by som, ale... No tak poď, wow. Tak poď. Ale ja si vás potom tým pádom aj chytím rovno. Neviem, co tam hodíš. Maminy, vieš. Ja sa spolíham na Patriciu v tomto, lebo každý pozorný divák vidí, že Patricia si spieva každú jednu skladbu, ktorú spievajú ľudia, hej. A teraz ja rozmýšľam nad tým, že či si to ty študuješ dopredu, že čo idú spievať, alebo máš taký brutálny rozhľad a poznáš všetky skladby na svete. My to nevíme, hele, je to druhá možnosť, no. Ja ako, ne že všechny, ale prostě to je taková jako moje vlastnost. Možná je to i tím, že já prostě mám dobrou paměť jako kvůli své díky své profesi. No. A já prostě ty písničky párkrát slyším a pamatuju si je. Tak, můžete ho zohnat len pod rukou. Nádherné ticho, wow. Hor, výběrové ticho, sa za rukou. Získa ho, kto príde skôr. A tak ja som počkej myslel, že... Ja to je Palo, že jo? Áno, takže... Mladí sem se učil hrobařem jezdiť s hlínou, jezdiť s trakařem, kopat hroby, byl môj ideál. Ale jaký má rozhled? Dámy a paní, vím, jak se ruší žal.
karneval. Peč srdcíko, Lady Karneval, tak co už ti máme dát? Ale já bych to věděla, ale vy jste mi nedali čas. Režisér celého projektu už niekoľko rokov, Pepe Majeský. Pepe, čau. Ahoj, nejaké zmeny v tomto ročníku, alebo už niečo, čo ťa možno aj prekvapilo? Zmeny v tomto ročníku sú nasledovné. Ad jeden. Trošku sme renovovali štúdio, ano. Aby sme boli ešte trošku modernejší. Vonku sme si urobili beach bar, to je pláž. Niech to majú súťažiaci veľmi príjemné, kým tu čakajú 10-12 hodín. A asi najpodstatnejšia zmena, respektíve nie až tak prekvapivá pre niekoho, ale pre mňa áno, že opäť je to jeden výborný ročník, opäť sa prihlásilo veľmi veľa talentovaných mladých ľudí. A my sme z toho veľmi radi. A ďalšia zmena, máme tu maminky, pred rokom ešte neboli maminky, takže máme tu aj dve babetka, ktoré stále chodíme kojiť. Tento rok zatiaľ silnejšie dievčatá ako chlapci. Aj ty to ako režisér tak vnímaš? Nie. Vnímam to tak Pálo s Čekim, lebo sú fixovaní na tie pekné baby, vieš? A, okay. Takže im potom tak v hlave ostane, že veľa dobrých, pekných bab máme, ale máme, myslím si, že máme, dobre, je to myslím si, že 60-40. OK, a to nie je až také tragické, nie. Hej. Toto je čas možno, ktorý niekomu zostáva, kým sa stane superstar, čiže sa stane okamžitou, ale nepredpokladáme, že v rubrike, ktorú tu máme, koľko je 3 plus 4 plus 4 plus 4? Ty vole. 7 plus 8, 8 plus 7. To je dosť. 15. Yes. Koľko je 10 plus 4 plus 4? 18. Dosť výborné odpovedi. 20 plus 3 plus 6. Počkaj. No. Nie, 20 plus 3 plus 6. 20 plus 3 plus 6, 20 plus 3 plus 6. 23, 29. No, koľko je 4 plus 4 plus 4 plus 1? 4 plus 4 plus 4 plus 1, 13, no. Wow. Koľko je, prosím ťa, 4 plus 7 plus 4 plus 7? 22. Tomu ver. Takže, kde sa stal problém? V ňom. Je to vekom? No, ako ja bych chcel říct, že je to práve v ní. Je to v nej. Je to v ňom. Je to v ňom? Je to v ní. Je to. Je to v obou. Je to. Ne, hlavne v ní. Hlavne v ňom. Ja vám poviem, kde je problém. Je to vo mne. To sme si také říkali v jednu dobu práve. A je to naozaj tak. Takže by som si na vašom mieste povedal prepáč a ja si zavolám zatiaľ ďalší pár. Prepáč. Prepáč. Ďakujem ti, zachránil sme životný vzťah. Vymysleli sme si takú hru pre našich účinkujúcich teda. Ide o to, že my im dáme tri slova a oni musia vymysleť takú pieseň, takú improvizačnú, veľmi jednoduchú. Ja by som dal levandula. Potrubie. A mixpult. Mixpult. Levandula a potrubie. K tomu dobrý mixpult a a andula pod rubie. To bolo tretie? Mixpult. Na mixpult sa nič nerímuje. Čo sa rímuje na mixpult, to nikto nikdy nenájde. Pretože krásne veci, veria tomu na východe skoro všetci. Keď nemáš dobrý mixpult, štúdio si nerob. A keď nemáš potrubie, máš nasraté v záhrade. A potom? Levandula muchy odháňa, už som sa strápnil dosť. Táto pieseň do cieľa uháňa. Tráva, plátno, nebe. Ta tráva, která je na plátně, mě zahřívá u srdce a taky svítí na nebi. Jo, to je můj styl. Šilpoka uhlí je Uzbekistán. Byla jsem takhle dlouho v Uzbekistánu. Měla jsem na sobě šiltovku a sebou uhlí. Chtěla jsem si sundat šiltovku, ale
to uhlí mě táhlo dolů. A já už jsem opět co jiný. V Uzbekistánu. Uzbekistánu. Bonsai, kakao a ráno staj. Když stříhám bonsai po ránu, tak kakao si dám. A potom malý hranostaj je přinese až k vám. Pěso, cucflek, paprika a vlasy. Vlasy mi vo vetre vejú, všetci sa na nás smejú. Vo vrecku paprika, tak povedz, je to tvoja taktika? Nepostupuješ Mandragora. A Zips. Zips, Mandragora. Mandragora. Mandragora a Zips byli dvaja kamarádi, okay. Alebo spieváš takto špatne, tak nepostupujte. OK. Na Markiza Plus vidíte všetko dôležité, čo sa deje v zákulisí Superstar, aj emócie, tie sú pre nás veľmi zásadné. Aká je aktuálna emócia, pretože postúpila si, ideš ďalej, a čo sa ti odohráva teraz v žalúdku, v hlave, kade tade? No, mám hroznou radosť, že to mám, ako to fakt hezký. Som ráda, že i to, i Monika vlastne mi dala vlastne šanci, i když cítila, že úplne ne, no. Takže to som fakt vděčná. No. A vlastne i za to nesem vděčná, to naprosto chápu, bolo to, ako, moc, bolo to celý príjemný. Dobrý. Dobrý, ja sa volám Matúš a chcem vám povedať, že fenomenálne toto dievča zaspievalo. Fenomenálne, neuveriteľné. Áno, ja som si ťa videli, my sme ťa pozerali. A okrem toho, že je krásna, ešte aj krásne spieva, no tak vydarilo sa vám vo viacerých smeroch, čo vám budem hovoriť? Ježiš, díky moc, my to vieme. Vy to viete. No, to super, no. Maminka. Neviem síce, čo sme ti hovorili predtým, ale ak sme ti hovorili, že postúpiš, tak my sme to hovorili. A toto máš malú pozornosť, ja ti celé podávam celú ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Toto máš malú pozornosť. Ja veľmi pekne ďakujem. Malú pozornosť. Veľmi si to cením. Slavná spevačka Rony, prosím pozorní slavnú spevačku Rony. Rony má momentálne, je smutná a uboleštená, ale už sa to lepší. Nech sa páči, to je tvoje, ja som si to len teda požičal. A som počul veľké slova chvály od Pala Haberu na teba. Čo ti povedal, prosím ťa, to chcem počuť. Že jsem dostala zatím od něho nejvíc o, jakože to bylo zatím nejhezčí, co slyšel. Doufám, že jsem to slyšela dobře teda. Spotil jsi se? Co to znamená? Co jsi se potil? Nebudu lhát, byl jsem trošku nervózní, ale tak kdo není, že jo? To je pravda. Takže ako sa cítiš? Cítim sa velice špatne. Ne, ne. Tak čo? Není? Dobre? Nevidel som, tak povedz, čo sa dialo. Neviem, jestli to byla tréma, nebo neviem, co sa stalo, ale... Nevyšlo podľa tvojich predstav? Nevyšlo. Nečekal jsem, že by mě ta nervozita, to nervozitní prostě mohlo takhle popadnout. Hej, ta tréma, to je svině. Je to tam velký a neukázal jsem proti to, co opravdu mám. Že keby nebyla ta tréma, tak to rozbališ oveľa lepší. Určitě, určitě. No, ale budeš se věnovat zpěvu, doufám, ale. Nekončím, jasně, že ne. Hej, ne, že tě to odradí, alebo něco také. Nesouhlasím s názorem paní Bagárový, že se mě zpěvák nikdy nebude. Aha. A souhlasím s názorem pana Habery, že to chce ještě prostě ten hlas někam vést. Dámy a páni, toto bolo všetko z dnešného vlogu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ideme spať. Toto je koniec nášho vlogu a keď chceš ty vidieť ďalší funny content, nezabudne klikať na markizaplus.sk a keď chceš vidieť nové diely Superstar, v predstihu klikaj na Vojo.